moje meno je Tomáš a toto je ďalšie video, 5. vlog. V tomto vlogu by som vám chcel povedať asi to, že tentokrát som tu sám, nie je to žiadny špeciál. Natočil som to z nudy, ale normálne chcel som aj 5. vlog dať a pokiaľ to nejaký pozeráte ľudia, tak určite choďte aj na môj kanál, aj na Lukasov kanál. Volá sa Lukas Ludík a ja Tomáš Richter. A keď budete vidieť tie videá, tak aspoň nezabudnite dať like, alebo keď dáte dislike, tak nevadí. A pokiaľ dáte odber, tak to bude ešte lepšie a mi pomôžete vlastne točiť ešte ďalej, lebo už to chcem pomaly vzdať, ale nie. A neviem asi. Tak, to bolo asi všetko z tohto videa tak čus. Čusá!